Správy televízie Severka. Železnice Slovenskej republiky začali 2. novembra rekonštruovať železničný most na trati Žilina-Rajec, konkrétne medzi Porúbkou a Lietavskou Lúčkou. Doterajší provizorný most nahradí most z betónových prefabrikátov. Po zbúraní pôvodnej časti betónových opôr a základov dôjde aj k úprave koryta rieky. V dôsledku rekonštrukčných prác dôjde k obmedzeniam v doprave medzi železničnými stanicami Rajec a Bytča, respektíve Lietavská Lúčka. Vlaky budú v týchto miestach nahradené autobusovou dopravou, ktoré budú čakať cestujúcich pred výpravnými budovami. Výmena podvalov je financovaná z vlastných zdrojov železníc. Celkový predpokladaný finančný náklad by mal byť v sume 115 000 eur a stavebné práce by mali potrvať do 6. novembra. Železnice prosia cestujúcich o trpezlivosť a pochopenie a zároveň vyzývajú cestujúcich na zvýšenú pozornosť pri sledovaní vývesiek a hláseniach staničného rozhlasu v železničných staniciach. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.